V stredu prebehla na pôde mesta tradičná tekvičiarska súťaž o najkrajšiu tekvicu. Bol to jej 9. ročník. Tentoraz nie na námestí, ale v kultúrnom dome. Robili sme to v kultúrnom dome z toho dôvodu, že už aj vlastne minulý rok sme to robili v kultúrnom dome a sa nám to celkom osvedčilo. A predtým sme mali škaredé počasie. Posledné 4 roky škaredé počasie bolo, pršalo nám, zima bola, vietor fúkal, takže deti sa nám potom aj roztratili, keď už bol program, lebo im bolo chladno. Tak sme to skúsili takto a už aj minulý rok to bolo dobre, tak aj tento rok sme. Hneď v začiatku deti dostal do varu Šašo Fifo so svojou kamarátkou. Ten Šašo Fifo, ktorý mal prísť aj na deň detí, ale pre zlé počasie neprišiel. Stratila sa niekde hviezda, aj keď sa to vedco mne zuby. Stratila sa niekde zuby, nikto nie je tam. O, ja neviem. Medzi časom si trojčlenná porota pozrela to, kvôli čomu všetci prišli. Tekvice. Porota bola zložená tentokrát z troch členov. Predsedom poroty bol vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu inžinier Josef Piecka. Ďalším členom bol predseda Mestského mládežníckeho parlamentu Radim Vojtko. A poslednou členkou bola učiteľka základnej školy na ulici Fráňa Krála, magisterka Michaela Klimentová. Porota vlastne mala veľmi ťažkú úlohu. Tentokrát si to zvolili tak, že teda budú vyberať, najmä, alebo teda hodnotiť najmä tie tekvice, ktoré si vlastne zachovali tú svoju tekvicovú podobu, hej, že neboli nejak prerobené, pretransformované na nejakú inú podobu. Zaregistrovaných sme mali 30 súťažných tekvíc, čo bolo o 9 viac ako minulý rok. A veru, porota mala ťažkú úlohu vybrať spomedzi toľkých nápaditých tekvíc. Za najväčšiu tekvicu porota určila tekvicu Romana Kamodyho. Cenu Mestského mládežníckeho parlamentu si odniesol Lukáš Pacalaj. Cenu oddelenia kultúry, mládeže a športu zase Robert Čarkézy. A cenu viceprimátorky získala tekvica Lavrinky a Sofinky Pavolových. Cenu primátora si odniesol za svoju tekvicu Matúš Prestenský, no a za najkrajšiu tekvicu tento rok porota určila tekvicu pod názvom Parádnica autorky Mišky Tomkovej. Nápad to bol maminín, mamina to vyrezávala a tekvicu sme dostali od susedy Alenky. Čo ste to spravili? Čo to je za tekvica? Čo to znamená? Parádnica. Ja som chcel, že či nespravíme takú tekvicu, tak mamina sa rozhodla, že hej, aj otcino. Tak sme tekvicu, no a takú, no a proste, a bola strašne tvrdá, my sme to vyrezávali. Neviem, my sme to našli na internete, tú tekvicu, takže sme napodobnili ju a neviem. No a budúci rok by sa mal konať jubilejný ročník tejto súťaže. Preto nás zaujímalo, čím bude výnimočný a či vôbec bude. No na rok bude 10. ročník, tak uvidíme, či pripravíme niečo výnimočné. Na ten 10. ročník uvidíme, nechajte sa prekvapiť.